Ja som tým počítal, som 5 rokov to nehral. Nie, však vlastne s sebou som to hral, ale nejakú 5 rokov to nehrával absolútne už. To keď dostanem nejakú postavičku, ktorú nepoznám proti sebe, tak to budú... Len či to pôjde. Pôjde to určite, vytvor to. Bude, ja niekoho hodím, ty ješ top? Ja idem na top, určite idem na top. Špina vyjebala! Komu varí? Tak jem džanglu. Ty debil! Áno, to bude po piči, choď. 10 minút Q! No, to je halus. Pozri sa! Kamaráde, jak to niekto lívne, ja budem čakať ďalších 10, tak si vláhnu. Dúfam, že už si kúpil ten nový skiníček na Ahri, ja už som to tam jebol, aby sa ukázalo, že tam ten cash je, aj ty by si mal, aby všetci videli, že Slováci mají peníze, stojí to jen 50 000 RP Mate Lever Kve, proto čekáte. Čo zabanujem, že Kejna? Asi Kejna skurveného. Alebo... Buď Kejna, alebo Ramusa. Alebo také niečo priebané. Varvika? Barbika nepíkne isto. The weak fear the shadows. Isto nepíkne Barbika, kamaráde, na 100%. Ready to set the world on fire. Tak oni mu zobrali Nautilusa, tak to je hnus. To čo za instalok si dali, ty skurvisini? Ale tu sa nebojíš tých hráčov, že sú dobrí, tu sa bojíš tých postavíček vyjebaných. Nie, tu sa bojíš, že koľko Poliakov budeš mať v týme. Alebo. Toho sa bojíš. Kurva, keby vrátila toho Ryza späť, ak bol kedysi do piče. Prečo tá Aška musí volať Čiky? Proste Čiky. Čiky. Kokot vyjebaný proste. Dobre, takže náš to Lívol hneď. Náš to hneď Lívol! Dúfam, že príde ten skurvenec. Získavame loptu. Hamšík môže ocentrovať. Čechuni, to nepoznáte, čo? Škoda. Jak mi nepomôžu títo dvaja skurvisini? Počúvaj, on neprišiel. Ten Ryze neprišiel! Neprišiel. Čo ti jebe, ale to neplatí takáto hra. To je skorumpovaná kokotina. Aha, ale že v našom týme sa to musí stať, vieš? To je skurvisin. To je skurvisin! Čo ideme? Dáme remake? Že musíme, čo chceš spraviť? Jasne, že dáme remake, to je Vandrak, Vandrácky. Bože môj, stej! Vysvedli mi to. Môj stej! Ale vysvedli mi to, prečo v našom týme ide hrať a normálne neide hrať vlastne. Kvôli však, čomu? My dvaja ideme spolu hrať, čo si čakal, ty kokot? Môj proste, ja by som mu, počkaj, okamžite mu dajte report alebo niečo. Teraz mi zabanujú Dariusa, ja to cítim. To je vyjebaná hra. To tam nebude zas výkričník. Bože, ty môj prasa! Dúfam, že win power day, ideme na to, kamaráde, sleduj to. Teraz budeme v loadingu, 44 minút. Hardware. Toto kokotiny majú kompy. Kokot, aké rámečky svietiace, Empyrean Vex. Tak aj sa čo? Celkom dobre vypadá, nie? Maďo, vyjebal by si Kajsu alebo toho, tú Way v strede dole? Povedz. Povedz, ty kokot! Nevýprava, kam sa to dobehol ten retard? Kajsu, počuješ ma? Nie, až teraz si nevýprával nič. Kajsu by som napchal jej vajca normálne až do huby aj z cicidu. A ti dači čo? Jebe ti, jasne, že Kajsu koho beriem. Ja Yumi. Nie. Tak ja toho Briana. Briar, to je čo, ty kokot, za hnusnú postavu. A má dobré zuby. No jasne, ten Briar má. No Kajsu jebe ti na hlavu, fakt ti kokot. No ticho. Hve je chlap? Vypadá dobre ako kokot.
To je chlap, vej? Vej. To je chlap? Čiže jebe, to má jakú výhodu. Jaký krčík tý kokon má. Pleši mu prasne. Ty si to chvíli jebať vlastne. Bože. Keby mu doma jebneš facku, tak mu doma je praskne, ale lopatka tý kokon normálne. Mu stavec normálne vyhodí. No. Vyplul jazyk. Koľko ja si pamätám, keď ty si hral Ryza a Pantheona a nemohli sme prehrať. No. Ale aj si pamätám, jak sme z Goldu zleteli normálne cez 4 divízie, tyko, alebo cez 5 divízií dole, tyko. Jeden dobrý víkend a... Ale pamätám si aj to, že si sa išiel učiť na maturitu a povedal si, že teraz hraj sám. A prišiel si za 15 minút a povedal si, že ti ujebalo témy do potoka a že... Invite? To si pamätám. Tam som mal ešte vlasy. Wow, hráme. Neverím, ty koko, pomer rýchlo. Že čau mačko. Dobre, hneď mi tu píše niekto čau mačko, to je kto? Kde, v hre? Či kde? Nie, ty koko, nie, to mi píše asi niekto z priateľov alebo tak. Ja sa skapem. Pozri sa, pozri sa! Ty koko, lebo tam proste neišli, chápeš to? Dva kriky a neišli tam. Dva kriky a neišli tam. Takže first blood píči. To nevadí, furt hráme, či dáš frag alebo nedáš. Či zomreš ty skôr alebo tvoj oni. A musím ísť pomôcť, poďte sem vyjebanci. A to čo si myslia, že nebudem hrať či čo? A to čo mám teraz spraviť? Máte, čo mám teraz spraviť? Rezdia som v piči z tej jungle. Ale chápeš, že oni mi proste nepomôžu zas? Idem ti červeného pomôcť, ale to už je neskoro. To už je neskoro. To musíš dať sám, no, to musíš dať sám, nemôžem prichádzať ruky. Nie, na piču. No, nič. Proste, lebo máme supporta a botera pojebaného a nedú mi pomôcť, skurva, s buffom. Skurvi syni. Koľko mi je zle. Nie, viac zle. Čo tie mám nervy, prečo to nie, ale s tebou mám smolu jak kokot, chápeš to? Ale kokot. Koko mi je na piču, chlapci. A ty drž hubu. Nemôžeš takto kryť si spocujem ťa až v mozgu, kamoško, to je halus. Som mŕtvý. Nie. Som mŕtvý. SOM MŕTVÝ! Lebo Midder, normálne enemy Midder príde na mojho modrého, drive modrého. A môj Midder je AFK, ty kokot. Dobre, dohrali sme Mateo, čo mám spraviť? Nemám ani buff, ani nič, píši celá jungle, chápeš to? Čo Mateo? Sranda? No je to v kurve, ale to vyhráme, furt si myslím, že to... Hej, určite. Ja ich normálne prijebem na tom bode, normálne tých našich idem zajebať, ja ich normálne nafidiť ako kokot. Počuj, aby som mu fakt najebal tým retardom skurvisínskym, skurvencom. Po piči. Dík za pomoc chalani, bolo to jeba. Čo ti jebe, toto doma je sen. Teraz sme kvôli mojej chybe. Vieš na čo tu sú tieto kriky? Aby sa nám na začiatku doma aj postavili tvoji tyko, či vieš, či dojdu alebo nejdu. Dojo, Norris, tak to ťa poznám. A poď. Prečo ma trafila tá veža ako? Havi, neumri už.
Som rád, že to majú Vardy. Myš, že majú naši Vardy? Majú! Nemajú! Ja vyhrá na Vardy. Dnes ja drž píču, fakt. Lebo tu niekomu ublížim už, fakt. Vyjebanci, vyjebany, ty kokot, fakt. Ako mám také nervy na tých spíčencov. Som mŕtvy zás, podri sa. Môj tento mít, čo? Učekaj. Kokot vyjebaný! Počkaj, už niekoho... Prečo nie policajti, alebo sanitka, ahle hasiči, jaj! To je skurvisím proste. Ja ich jebem do úbiv. Máte, nedá sa s týmito vyjebancami hrať. Píče, to je škoda. Není to škoda, to je proste sú klávni vyjebani, bohužiaľ. Dáme ho, ej? Nemá ten host, či čo to je. Ani teleport, ale tak teleport sme k piči. A nemusíme, ako? Poďme. Teraz, už rozbením ho rovno. Takže si ho prichmatol, ej? Neprichmatol som ho. Hiti ho! Daj mu stun! Však u Maťo si ho priťahol a som to mysol. Musí skápať ten kokot. Ty skurveň! ešte nemáš. To je smolstvo. Môže mi to ísť vardnúť tí vyjebanci, či nemôžu? Mohli by, nie? Vard Blue PLS. Pozri sa, nepojdu sem! Nepojdu sem, Maťo! Čo tu robia? Pozri sa na tých kukotov! Maťo, povedz mi prosím ťa, čo robia? Oni tu farmia na mine, ty kokot! A zase nemá modrého! Ja to jebem! Ja ich jebem do tej huby vyjebane, to není možné! To sú vyjebanci, fakt. Čo ti jeba, neviem čo mám spraviť, čet.
A ten buff som ešte nemal. Ja by som ich pri... Fakt. Ohľuchnem z tejto pičoviny pojebane, že to počúvam furt. Ne, nie, nie, pomôcť, ich jebem do huby, zjebám som. Skurvy si nie. Máš teleportál alebo niečo? Ja nepotrebujem. Musíme ísť na draka, musíme ísť na draka. To čo je? To čo sa stalo? Aha! To čo ba to čo? Máte, sa matuje aj ja. To čo sa stalo? No proste z ničoho nič sa na mňa portol nejaký vyjebaný pierový potkan. Nie, drže pizu! Z ničoho nič, len tak prišli. Bez pozvánky. Ja to jebem do huby. Tu máš 2-5? Ale nemôžem nič, chápeš to, že náš body AFK nehrajú nič, ty kokot, a Midri je retardovaná guma skurvená? Nedá sa nič. To je v piči, no. Nič, mohli sme dať draka 40 krát, bohužiaľ, naši javkujú, takže nič. Pozri sa. 2-6. 2-6, 2-6, 2-6, 2-6. Paráda. Možno mať prvého modrého? Žeby? Neverím, ty kokota. Možno mať prvého modrého? Mm-hmm. Máte pohode na junglera, nie? V 14. minúte to je dobre, no. Kurvy si nevyjebaný, ty naši... Čo blíkoce? Čo blíkoce? Zrazu treba pomôcť, ty koho nie? Počkaj, takže on blíka, ide mu pomôcť a on akože nepôjdu? Počkaj, aby som vedel, že jak to akože mysleli. Takže ne... Tepa 6, Dyer, Slyus, Dust, Dyer, Dyer,
Magore dneska se mi lízal nesmyslným jazykovým tornádem. Zíkala jak vodopád. Cítil jsem se jak pokřtěnej vodou Panny Marie. Čepešné divočina, ahu. Kokot, ja som toto musel pozachráňovať ako kokot zas, ja to mám piči. Jungle div? Nie, to nie je absolútne jungle div, tu ide o môj team div, chápeš to? Môj team div, oni mi nepovedli jungle pomôcť, chápeš to zas na začiatku? Vyjebanci, vyjebaní chlapci, ja mám také nervy na nich. Ty kovnáč mne zle. Tieto piči, no. Na tomu nasúco by som nechal celkom farmu ako. Nie je dobre. Čo máš dosť, máš teda oproti nemu náskok. Že to je nasúc. Hasiči do piči, Jeden ti pomôcť, poď, poď do ňa. Poď, poď, poď. Pitrej, nie to? Vardu, on tam asi vardu. Poď. Nerebehnem, nerebehnem. Detsko je blesku, hrané. Ja by som to frízol trochu. O, ups, poď. Aha. To je piči. To umrem aj ja? Nezomreš. Čak ten nasúd ako celkom bombičku dáva, skúšte. Ja mám 2000 tých kokore, by som chcel asi nakúpiť. Ja mám nervy, čo ja mám nervy, ja kokore. Jak toto môže niekto hráva tuto? Prečo teraz tento hru niekto hráva, ty kokore? Ja mám také jedy. Dobre, už nemám hrať džanglu. Tam to nome je, mám piči, fakt. Spoliehať sa na to, že ti pôjdu pomôcť s buffom, tak to chceš moc. To je pičovina úplná, no. Normálne na mid by si mali siť. War jungler, drž píču. Drž píču, ty chápeš, že mi normálne mi neišli pomoc, ty kokot? Chápeš, to normálne dve hry po sebe som jungler a neprídu mi pomoc s modrým buffom? Gumy vyjebané. Pekne desia, pome. Nezdáme sa. To, on, kde ho zabil? Tu hore na tope? Hej. Dobre, tu je tam vypadne pravdepodobne. Môžu ako... To čo sem došiel do? Pozri sa, tyko, nepríde tam mid, nezabije tu Briar, čo mala 0 HP, nič, on je... KOKOT! A poviete mi naši, čo tam ako... Počkaj, vidíš, to musím ešte týmto... Nepočujem nič na týmto, musím to skipnúť. Soráčko, aj soráčko, potrebujem chvíľku ticha, potrebujem sa tabák a byť v klidku. Už nemám nervy vôbec. Už takto mid je? Jasné, ty nerozumieš to, že tu je proste retard?
Proste bohužiaľ tu je retard. Pozri sa, zasú nás žangli. Pozri sa, zase ma niečo zabilo. Pozri sa, pozri sa. Čo zase bolo? Hlavne sú traja vedľa mňa moji, ty kokot! Dobre, vidíme ešte jednu. Není šanca, aby sme to skončili takto. Musíme ísť ešte jednu, to ja nejdem ani kokot spať prehrou, jebeti. Ideme, kým nevyhráme, Maťo, hej? Dobre, ideme, kým nevyhráme. Aj do 5. rána, kľudne. Aj keby som tu bol do 5. prísahám, že vyhráme hru, ty skurvenec. Dobre. Keby to úplne jedno, aj keby idem Dravena, idem na... Dobre. Počúvaj, ja ti hovorím, že dve ery mám po sebe, že... Kokotov. Čiže ale nemôžem... Čiže, ja viem, že som nie dobrý v tej hre, ale... Je to tímová hra a tvoji ti majú prísť na zadetku s buffom. Moji čakali v kríku a nerobili absolútne ani kokot, proste bohužiaľ, taká je pravda. Takže by to úplne jedno, čo si myslíte. Díko, že vyhrám ja túto. A to čo oni robia? Čo robia ty moji, ty kokot, Maťo? Ty chápeš, že sám bijem s dvomi meter od nich? Ja viem. A nepovedú, na čo by išli. Však tam boli len traja jebeti, na čo by tam išli? My sme tam boli znamená 4v2 a oni je išli, Maťo. Ja som musel jednoho zabiť a aj tak nešli do jedného, traja. Ja to ne, ja tomu nerozumiem absolútne, čo tu je za skurvisinou, fakt. Ja to neviem pochopiť. To sú Poláci? Jasne, že sú Poláci, isto, všetci sú Poláci. To polo? Jeb na to. 4-4? A ty nechápeš, ja tu hrám sám normálne bez týmu, ty kokot? Mačo, zabijem modrého, dúfam, druhého v tejto hre a červného ideme zabiť toho skurvina. Hej, hej, to zabijem, ja mám ignite. Ty kokot, on vyhrá, že ty jebíš. Koľko má stachov ten kokot? Všetky. Čože, skapal náš zas? Popíši. Tak nejdeme na nič, kamarátko. Nevadí. Dosť vád máme, ukáž, jednu. Popíči. Jednu vádu máme. Ja tak už sme piči asi, čo? Hej. Nevadí. Počkaj, to som si chcel pozrieť chat. Kde tam bol damage chat? Jak dám poslednú hru chat? Ty, ja ti hovorím, ty moji nehrali absolútne nič. Jak si pozriem stát z minulej hry? To by sa niekde malo dať, ja to nejde mi to. Ikona? Hore máš, že nejaké detaily. Tak ja som mal ešte... Ty vy skurvisini chlapci moji, ten náš mid bol v píči, ty kokot. My máme normálne najväčší damage, ty predstavá. Ty nechápeš, že náš mid mal polovičný damage odo mňa, čo som mal odjebanú hru, ty kokot, úplne najviac? Ja viem, na čiatku ťa nedodkúrili. Poďme ďalšiu, to bolo zle. Potvrdo. Poďme na to. Táto vyjde. Aha, už nečakáme res, to už budú hry jak kokot. No, však to budú. To už nečakáme. No poďme. Poďme na to, no. Poďme to skúsiť. Diana Mid, Skarner nový. Ten je Skarner, vkúčil, čo ti jebe. To jak vyzerá. No to je hotovo. Iverna mid next game. Porozdáme aj dnes pár facek, Maťo, Sára, to by sa ti líbilo, facky, to by sa ti líbilo. Nie, Sára, dneska nebudeme fackovať. Čo, fackovať panáka? Mal by si mu dať po tejto hre jedné. Dianu, alebo... No, nikto taký tu není. Diana alebo Jinx. Ukáž? Dianu tebe jebe. Úplne hneď. Ja z Gardnera, ja z Gardnera. Ja čorky ho, ty kokot, pozri sa na ňo. By som ho držal tie fúzy pod nosom, ty kokot.
Bob, ďakujem veľmi pekne na ten sub, predmedačný, díky s kamaráde. A ja sú aj pekný. Počkaj, ja aj mám spojený Romco, som nevedel. Vypni si 20 minúte, koľko hovorím na Žiasu, ja hovorím 2.9 roce. Na Žiasu? To by ešte vyfotím, 2.9. 20 minúte, 2.9. Poďme, dobrý ako kot. Ohlúknem. Ale proti Skarner je La Sucitka Brazil. A potom tu máme ešte Choco Champik. O kurva mač. Choco Champik. Choco Champik, ale ja pierdol. A ešte jen takého kokota si na profilovku, čo tie sú retardy fakt, ty kokot normálne je zle. Good PC, bro. Fucking retard. Že kto to bol? Už sa ho píšu. Už sa ho pýtajú, že kto to bol. Čo ti jebe? Okamžite mi pôjde pomôcť mi vyjebanci. Som zveravý. Som zveravý, Maťa, teraz sa rozhodne. Uček, uček. Či mi prídu pomôcť alebo nie. No pomôžu ti, toto už vyzerá inteligentný tým, nie? Máme bakalára nám ide, čiže to je. Stupliam bakar, hej, bakalára máme. Bakalárka odovzdaná, ide hrať lolko. Nezistíme FPS-ka inak. Lok 340. Help. Ďakujem na to, len som ho ani nepočul, že mi to prišlo, bol som ohľúčaný z tejto kokotiny, čo tu trieska teraz. Skarner Wood píšu. Ty kokot, no ma jeho našli. Jebe, našli ho toho kokota, našli ho. Oni sú jebnutí. No ma na svoj tým tam píšu, že Avro Skarner Wood. Skarner Wood. Sú kokoti, chlapci. Tak tebe jebe na hlavu. Je to možné? Čo ti to jebe? Môžeme hrať, prosím vás, môžeme si zahrať jednu hru? Počúvaj, to je taká rakovina, jak to tu niekto môže dobrovoľne hrať túto vypičenú piču? Feedback update, feedback update. Počúvaj. Prijaj, Dono, idem na to. Ivern na mid next game? Nie. Čo to napadlo za blbosť? Že vraj si čo si vyhral, nebol som to nebol. Ty kokot, keby ja viem čo, ale kamaráde, to už je dávno. Poďme. Ja som zisťoval, že chcem hyenu. Tým to bolo horšie, tam som potreboval niečo zoologickej, že do starostlivosti nejakej. Fakt? Som volal. A že by sa to dalo, ale... Kokot, prečo si niekto kúpi skin, ty kokot, má nejakú zasranú mačku Jinx? Mačku, no. Ta Jinx, čo ti jebe. Ale vyjebal by som ho, keby som bol postavička z LoLka. Tomu ver, išla by do piče, by som ho zdrapil po ten krčík, ti hovorím. Si kokot. Tak potom mi pošleš e-mail. Dám ti kupon na Vitare z Pajsa, dajčiek. Dobre, 60. krát kupujem to isté a idem do jungle. Poďme na to. Jak toto bude remake, ty koko, tak už sa zblázním normálne. Stále páči, že musíme vyhrať, Mačo, hej? Jasne, že musíme vyhrať, to nebola výhra ani jedna. Dobre. Už som to fixol. Vyhráno, poďme. No nie, dievčinu. No tak to je. Čo napísal ten kokot? No nie, dievčinu. O nie, dievčiny, fú. Rel fujka. Julčia, rašas. Julča, ruča siecic, třeba z teba ochodzic. Čemu nie ľúbiš dievčin? Čo ti jebe? A už sa aj pripojil, aha, enemák, ty kokot. Čo ti jebe? Ty kokot, tu normálne zacítili babu a pozri sa, čo sa tu deje, ty kokot. Ježiš, je zle. Zacítil pičaci, no pozri sa na to, čo robí.
To je celé lobby Polákov, chápeš to? Áno, to je normálne polská hra, to sa tu nič nezmenilo, divaj sa. Všetci tu píš po polsky. Myslíš, že mi prišli pomôcť? Ja som ti prišli pomôcť, že? To sú vyjebánci, to koučete. Musím ich ksera pomáhať z midu, si predstav. Ja to jebem fakt do huby už. Nemôžem dať junglu. Musím dávať poušťom teraz. Som rád, že mi pomohli, po piči. Sú vyjebanci chlapci. Julča dostala, či zaslúžila, či kto. Ticho. Môžem ti pomôcť, ak chceš? No, ja viem, že nás nezabije. Skúsme, poď. Poď. Škoda toho slúdu do piče. Speš, kto dá? Aha, nevadí. Som mŕtvý. A, tu sú ďalší. Nie, aha, to čo je? Zabij ho, priťahni ho, poď. Máš ho! Nemám čip, mečko, mám 8 sekúnd. Tak ja som zaskapal, mám zúknuť, Maťa, ja potrebujem zúknuť. Zúkni, voda. To sa čo zas tu udialo, ty koko? On flashol dal kvečko a on to prežil. On to proste prežil pod vežou, Maťo. To je normálne kokot. To je škoda, no. Master vyjebaný. Chápeš, on flashol a pod vežu sa portol a prežil to? Že to je aká šanca, že sa to do mňa podarí niekomu. To kam ide ten kokot, prečo odbieha, kurva? Nie, zle. Tam mal byť triple kill, chápeš, to nejeblí. Podri, za 4 nábote ináč, nedá ho. Tyko, ja sa na mňa zblázním. On ho nedá. Ale veď máš 2, dobre. Ale to není dobré, lebo on je kokot a master mal byť mŕtvý, chápeš to, len naši sú kripli, skurvený, Maťo. Čo ti jebe, toto je fakt moc. Thank you.
To neprežil. Čo robí? Čo robí? Čo robí? Ty kokor, ja to mám piči, Maťo. To sa nedá, nedá sa to, nedá sa to s týmito skupinami hrať. S Polákmi to je vždy dobre. Som mŕtvy, je tu oni. Som mŕtvy. Počúvaj, ja to mám piči, tento... Počúvaj. Ja to normálne nevydržím hrať s tým seratom skurvene. Ja tam nemôžem ísť ani gangnúť, lebo on je kokot, chápeš to? Jak to môže spraviť? Ja som to spravil omylom prvýkrát, ale on to spravil do mňa naschval. On je originál, proste jeblí na hlavu, chorý kokot, chápeš to? Čiže vysvedlite mi to, sú jeblí a kokot už? Čo ti jebe? To je zlé a kokot, fakt. Dráček! Podri sa. Dobre. Mastery 5-0 má. Nedá sa nič, oni sú jeblí ako kot. Ja som tiež mŕtvy. A nie, neumrel som nakoniec. Nič, nedá sa nič. Mastery 5-0 rest. Čo ti jebe? 6-0. Nedá sa nič. Podri sa. Julča. Naše devčátko, dívaj sa na ňu. Devčátko, no. Po piči je. Dobre. Čo blíkaš ty kokot vyjebaný, zbytočný, potkan, pojebaný. Zbytočný? Aus. Škoda no, ty kokot, že tu sú normálne bipatlanci. To je neskutočné. 30 minút mám. Ja mám 40 na to, v 9. minúte. Konglouman. Už je tu Grago, je tu Grago. Idem, idem, poď. No to umreme, ale. Nie. Mám multi. Nemá ho nastakované. To mŕtvy. Nemám nič. Nemal som ani kvečko, nemohol som nič spraviť. Pekne. Ale bohužiaľ, veď si, ak nemal som flash, ani teraz sa mi dávil flash. To je taká škoda, aby som ušiel. Koľko mu ostali? Škoda. Throne flashback! Škoda, no. Serus. Čau. On, že keď bol v našom týme ten mastery, tak má jedna... Ale ty nechápeš, že ja som išiel zase iba pomôcť našim a myslíš, že akože aspoň sa pozreli môjim smerom? 8-0. Kde je 9-0? Je beti, to je vybavené. Ale ty nechápeš. Maťo. Throne flashback. Jak je to kurva možné toto?
Suiz. Dobrý je proste, čo? A naši nie, oni si iba retardovaní, to nič. Nerieš vôbec. Keby si videl, čo sa tu akože deje, tý kokot, s týmito kokotmi. Proste sú riebli ako kokot. Proste sú jebli ako kokot úplne. Jak sa púska hudba? To je halus. Maťo, to je normálne halus. Ja, mne to normálne hlava nepoberá, že zas mne išli pomôcť s modrým buffom a zas sú tu proste skurvy. Nie, nie pomôcť, zabijeme ho? Mám malo HP. Ja mám flash. To nevadí, nevadí. Nemá... Ja mám flash. Poď už teraz, ale go. Ja umrem, ale. Prepa. Throw a flashbang. Ja ti nemôžem pozrieť, ja mám 440. Ja, pekne, pekne. Throw a flashbang. Tak to ťa poznám. An enemy is legendary. Čo ti jebe? 10-0 v 14. minúte mastera. Ale áno. Tak ale to stačí normálne líca obtreť o klávesnicu a máš 6-0 hneď. Nie, oni to ignorujú. My sme ho volili zabiť 10 krát, len oni sú proste skurvisení. Proste bohužiaľ. Jebať ste, Julcia, ty kurvo. Nebude čakať kokot, že nie. To je degeštý kokot. Idem na mit, niekde ho možno zabijeme. Príde sa master, pôjdem môžem skúšať. Pôjdeme master zajebať, poď kloboj, alebo nám dá triple. Myslíš, že to majú vardu? Neviem. Asi majú, aha, už sa vidú. Skoro ma zabil, predstav si. Som to videl, som to videl. Dáme prvé žovči, čo? Ja už tam jedem, idem na top. Viktor, díkes. Ja by som ich priebal, Maťa. Nevieš si predstaviť, že ja? By som ich priebal. Ja. Teleport by stačil, Podri sa. Na to se s penězíkem mu treba. Dáte se mu Vincovi 200 korun, lebo a... ja idem s Ľubom Tkačom po čerpadlo a nebudem švetej baviť i po našom. Masterko! Len tak? Asi je zres, nie? No, neviem. Ako ja nemám nervy, môžeme to skúsiť hrať, mi to jedno, ale Master 11-1 rez je vybavené. To ti hovorím. To je jasné, že to je vybavené. No, 11-1 Mastery je úplne vybavený. Kde bol ako? V kríku? Čak, ale už sa dá na kvečko, ty blázen. Všetkých tu nás dá na kvečko. No aj si surrender. Ja by som dal? Ja by som to zaklikol. Je 12-1 mastery, ma sa nebaví. Ja som zaklikol. A ja, že to je to môžem ďalšiu. Ja mám na nich nervy ako kot chlapci. Ten náš bod ako, že má 70 minút na 68 minúte, to je akože obdivuhodné ako kot. Nemám toľko. Dívaj sa, iba čo mi spraví. To dáš. Chvala Bohu. Dobre,
čo mi tu dali? No ma niekto reportoval a chat loktuje, že good PC bro, fucking retard. A to čo teraz som dostal ako? Pozri klip, nehehe. 12-1 normálne v 13. minúte. Master, to som fakt dlho nevidel. Prečo jungle a nie support? Lebo som mal 4 hry off stream kokota junglera a som povedal, že to im nemôžem nehať. 0 drakov. Kam idú? Čo je to D o to, že? D o to. Si tu? Som tu. Oni mi idú pomôcť, Baťo. Ja neverím. Wow. Ja neverím! Takto je tá hra. Pozri sa, akého mám vlka do piče. Pozri sa na to. Po piči. Malibu. I to som ja s Malibom, koľko ešte takú sekiru si musím to mať. Jaký range ten kokot? Takže zdravím Miko, jo, zdravím všechny. Potrestajte o bambinko teraz nič nehovor a vychovaj si hudby. To som asi dojebal, čiže nie, som mal ísť sem. Počo som sem asi nemal ísť, že ja som kokot. Ja neviem, jak sa robí z tejto strany, keď idem. Mal som ísť tady alebo nemal? Viem, že mám smite, ale potrebujem aj žabu nejakú zabiť, vieš, alebo tú kokotinu. Kvečkom začať? No vraj by som mal kvečkom začať na toto. Kvôli cooldownu asi, bo kvôli niečomu. Nie? Zamena v noci dáme kardio zamenu, jasné. Pomoc, ak chceš. Nie, ja som tušujem. Kedy sa spánuješ žabačet? Mŕtvy. Je to 2-1. Prvýkrát v živote vyhrávame. Jeb na to. Nech ho zabijú. Prosím, nech ho zabijú. Prosím.
A jak mu tam pomôžem tomu kotovi vyvoc? Nemá som. Môžem ti ísť pomôcť teraz, hej? Zabijem žabu, jem tam. Má tam bardu, na 100% tam kontrolku. Nevadí. Keď ho rášnem, ja ti poviem kedy. Teraz vznikaj ja už. Poď, ja nevadí, poď, ja poď, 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 poď. Nemám priťahnutie, nemám priťahnutie. Nevadí, poď, poď, poď. Dobre, je piči, je piči. Stáv ho. Píča, to bolo. Pička, leze. Pekne, zrovna šestka. To bola náhodička. To bolo vypočítané. Vieban si ti hovorím. Ja, čo za teda skurvená ona zas? Prečo tá žaba je tak jeblo spravená, že tak strašne rýchlo uteká čet? Čo to je za dog shit? Tedy si skočil, myslíš, že to myslela váš... Tedy, čo? Čo kurva? Čo meleš? Váru, neslyším, neviem ani, ja som to ani nevšimol, kamaráde. Neviem ani, čo myslíš, kamaráde. Zorujem si aspoň malú botu pojebanú. Barney žije, videl som teda voľko. Chýba, už je tu. Má fajn, nám ide. Ja som pingoval. Ja neviem, koľkokrát musím pingnúť. Som mŕtvý asi. Som zvedaj, či mi pomôžu moji. Som zvedavý, či mi pomôžu! Či mi pomôžu! Oni sú jeblí a kokot, ja tomu nechápem, ja som hodinu za s nimi bil, Maťo. Ja som to videl. Videl si to? Kúkal som sa tam. A to čo mám spraviť, ty kokot? Videl som, jak sa zacápal s Nocturnom. A je, normálne som ho tam lúpal ja kokot, Maťo. Ja som to... Jak nič. A moji proste afk ty kokot, zas. Obidvaja. Ja to nezvládnem toto fakt hrať. Ale zvládneš. Nezvládnem to hrať, absolútne. Ja ich tu... Musíme vyhrať ty kokot. Možno to budem skôr zájdať, ale vyhrať. Ja už nechám ale vyhrať, to nechápeš. Jaj? Ja už mám piči celé výhry. Proste naši vás dojebali klasicky. Mám piči, na čo mám hrať. To je neskutočná. A jak hentento prežil, to je akože halus, ty kokot. Čiže vysvedni mi to. Vidíš, keby máš tabulky, tak to dáš? Kamarátko, prepáč, ale nie ti rozumieš, absolútne. Jaké tabulky dáš? Toto je strašné, ty kokot. To sú cvoci. Oni sú proste cvoci a kokot. Umrel som, ale umrel. Ale dojebal som to. Umrel som to. Pusť. Nemáš to tu doma.
Idem ti tam pomôcť, idem si za tebou. A ty nepotrebuješ pomôcť, zabíjaš ako kokot. Ti jebe to, čo mu dávaš. To nestíham bez. Skús. Ty kokot. Maťo, flash alebo niečo, prosím. Ja mám flash, ale ja nestíhnem. To som kam hodil. Čo tu je Mider? Prišiel? Máte tam aj Mider. Maťo, je tam aj Mider! Pekne. Nemám čo, ale už nezabijem. Ona ma zabije. Nie, nezabije. Zabije ma. Ale krása, to bolo dobre. Zdal som, že si sa musel obetovať, ale tak čo? Ona ma zabije. Ty kurva vyjebana. Dáš. Vyzerný, jak mohol prežiť ten kôr, vyzeríš mi to? Nechápem tomu, vyjebaný šťastný pičus. Úplný kokotek. Poďte Maťo, poďte, jak máš ešte trošku HPčka? Už som tam není. By sme to potrebovali doraziť, tú kokotinu. Idem tam. Pod nákopec! Idem ti pomôcť? On sa odskočí do piče isto. Idem. Tam zabijeme ho, podvežuje to jedno. No, jasné. Alebo dáme, počuj, nehy tu ho. Poď tu retu. Asi to nesíhame, ale. Píče, to je škoda. Dáme. No, ty kokot, snaž sa. Dáme, pekne. Príde Nocturna. Darkness príde, nie? To zabije, že kokot. Môžeme tu počkať, jak chceš. Ty tu ostaň, počkaj. Tak asi už jebal pes. Pod nám. Počkaj, on sa volá Martinka Uvu, či mi to jebe na... Martinka Uvu. Tak to ti zajebala na tú hlavu. Draka vyjebaného. Idem na toho zajebať a prídem. Ten Twitch čo, ako zas oslepol ty kokot? Normálne zas? Takže zdravím Miko, jo, zdravím všetky. Idem na mid niekde, lebo ten tog je piči už. Môžeme ísť ten bot skúsiť. Keď nikto hory, takže ho nedávej AK vo prvé, iba taký brancky. Kde je Nocturne? Tu už je tu Nocturne. Idem, už som tu, ale počkaj, Syndra vyjebana. A ty kurva slepa. Podri, koľko má Nocturne. To ako vybavili, ty kokot. Neverím, že dôverovali môjmu damage'u a skillu, ty kokot. Áďu, ďakujem. Neverím, že by dôverovali a išli. Kdež udeláš? Udabí hú.
i s tím jeblým ksichtem, tak ti dám 5 subů. No neber to. Nie, najprv mi daj a potom to spravím. Aj s tým jeblým ksichtom. Zatiaľ máš aj pohodička, nie? Hej, zatiaľ je to dobré, to je najlepšia hra zatiaľ. Z toho 6 či 5. Tomu ver. Som jej kokot. To ma zabila akože, počkaj, aby mi bolo obrazov, ona mi dala 1413 proste jedným tlačítkom. No, si môže. No, dobre, dobre. A veď som si to moje koko. Ja nie spravidem to, tebe jebe, že to bol joke, ty retard. Ty koko, pekný huk. To je to fakt preploči, čo? Pekný huk jebe, poďme zabiť ho. To vyhráme jebe ti. Ja to nemám ani spraviť. To čo prežil? Ty som aj dement. Dávaj. Chcem spraviť ubu, ty retard. Tak mi povieš, čo to znamená. Ďalej? Poďme, musím to premyslieť ešte. Ešte mi dá chvíľku. Nemajú šancu, bo mi je rozkurviť. Není som skémer, dopíče, spravím to, vydrž. No to nie je také jednoduché. To kam zmizol? Ide ti tam oni. Asi... To ho zabiješ, poj. Píču, skurvený s tým flashom. To je šťastko, aha. Nice rest, nemá ani flash. Myslíš, a... Prečo, čo robí táto? Nezabijem ho. Dolores Emesto, ty skurvy syn vyjebany. Jak ma to dá na jednu ránu, mi prosím ja povedz. Ja mám full HP a zabijem ma tá pičovina pojebana. Nie, to umre, to umre. Žebrák, ty kokot. Ale jebal som na ni. Idem na to. Ubu! Tak. Ideme to opakovať. Toto je výhra. Musíme. Znovu je vyšle vyšlepnutý. Si povedal si mi, že som tak s mojím. Nebudem to prestižovať, chodí do piče. Povedal som Ubu, povedal. Tým to končí. Tu máš Martinka Ubu. Jak nič. No keď mal o gram vyššie mozgu, tak ma zabije. O gram? Máš o gram, oného. Jeden gram by mu. No ktorý tie bude čaržovať. No ide. No čo? Takže nepovie tá guma jebla gumácka, zgumená. Teraz tam ide. Pozri sa, koľko je tu. Bude drak, ideme na draka. Hej. Pomôžem ti, ja som, ja do piče. Drak. To neprežil, že nie. Čo bolo za ulti. Ale jak to mohol prežiť? Ja som mu zmizol. Ja som to nevidel. On išiel domov, išiel domov, išiel domov. Ja nechám, jak to dokázal akože...
Tam som nebol, to je moja chyba. Ježiš. Drakel! Pohodička, lachara jak kokot. Easy. Takže poď na to, roztoč to! Pardon. To si kurva myslia. Drake Kerič, ja to sme dali. My sme zajebali. Ježiš, to sú skurvisiny, ty kokot. No mej traja utekajú rýchlo do džungle, ty kokot. Normálne deti, pojebané, retardované. Detičky. Čo chcem žeť? Toto? Čiže Rila je dobrý? Skôr Sony už, že? Alebo Rila je spravím. Dám si HPčko, nech prežijem ultimu. Á, mám piči. Damage. No nič, neviem ako vy, ja si dávam tabak. Ja si dávam tabáček a pohoda. Ak by sme aj nebol detskou, ja mám 33, jaké detsko. Du, pohodička. Sun God G5. Koko to sú mená, čo ti jebe. To bolo jak close, to je škoda. No. Chcel som ťa ho nechať, ale už to mal kvečko roztočené. No nič. Dobre kvečko, ja, on sa zastavil na mieste, vedel som myslel, že pôjde ďalej, jak by ako išiel ten kokot. Nemá ničo zastavilo len tak. Google sa mi chat na skrine, jebal ho pes. Berte si ho, ja to nechcem. To je ono. Idem. Jak flashujú preč tí skurvisiny, že ide až tak sa boja, ty kokot. Hej, sladko, ja viem. Môžeme ísť Baroša jebnúť. Ježiš. Ende? Zas ma zabila na jeble pojebané kombo. To je pičná postava hento. To zaklikne, proste klik. To na tie guličky on musí nejako nastakovať, alebo to len proste klikne jednoducho? Ja neviem, ja som to nerozumiem hento stave vôbec. Čiže jak to funguje? Henta pičovina, že to na teba hodíte guličky jebnuté. To len klikne, alebo to musí nejak zbierať tá kokotina? Čím viac ich má na zemi? Aha. A koľko ich môže mať najviac? Si počúval, my sú 13, 12 a som 16 res. Ešte jedna creepa a som 16. Poďme to tam teraz vybaviť. Mám ultinu na trojke, to bude vieš aké jeby dávať. Ty kokot, sterák do piče, spirit, ešte čo tam dáš, varmok či dáš k tomu? Neviem, čo tam zajmem, tú kokotinu asi. Poďme pre tohto draka.
Čo ti jebe, ten jungler je taký loser. Kam uteká tá mŕtka? Ideme do draka? Pozri, draka tu neboj. Ahoj, to som ja, retard, tatko Average, aj ja by som tá rozjebal, vidím ako hra sa to retard. Rotorek, ďakujem veľmi pekne na ten resup, díky s kamaráde. Kamarátko, 16, kde sú? No poj. Enemy double kill, no poďme ich tam vyskúšiť. Zachúva mult. To je žumpa, ty kokot. To asi nedáme, ideme do piče, poď. Dáme, ja mám ult, aj ty. Pomyslíte, myslím, počkaj aspoň, alebo niečo? Môžeme, ale chcel by som ísť tam. Poď sem, dáme ich. Rozjebeme. Je Varda. A hore išiel kokotko. Aha, po piči. A niekto sem ide. A nás vidia, či nevidia? Dávaj stúl. Zabila ma, po smrti. Počkaj, čo? Ona len klikne jedno tlačítko a zabije ma. Čo je za pičovinu? Však to je decka, a ona bola v stune ešte, aj si predstav. Ježišmarja. Decka, skurvená, zbytočná hra, ty kokot. Normálne, tie postavy sú pre skurvisinských retardov, ty kokot, čo to majú nevie ani vyprávať, ty kokot, ani majú prsty na rukách do piče. Pre poláčkov, pierdole. Čo ti jebe? Trošlu jak hovado. A ja kúpim zóniu teraz. Keď kúpim zóniu, tak je v piči, tak žumpa. Budem mať vrásky. Ja mám vrásky normálne, že od nosu po temenu normálne. Prestan revať jak kokot. Ticho. Lebo prídem večer. A odkusnem ti zvája plesko, usnere, rozjebal, som ta v lolku, si nula. Dobro, ulti dal ten kokot. A ja som dal, no, dobre, priťahnutie. Rozjeb ich. Nemám jak. A idem tam. Už som tu, divaj sa. Ja tam flashnem, hodím tam ulti, je mŕtva. Píča robota! Čo skúšam? Dobrý tým je toto. 18 fragov je pohoda? Je to pohoda. Čiže dobre sa cítiš? Nie, však to sú kokotí. Ja sa cítim dobre, ako sme takto vyhrali. My vyhrali to píče. Úplne jak nič, ty kokot. Hej, to bolo ľahké. Lebo ti boli aj pomoc, normálne na ono. Bože, to sú sráči skurvení. Vyjebaní. Normálne nulovú šancu mali. To bolo nádherné, čet. Bože, to bolo parádne, ukáž. Silver 3, promo plus 19. Ideme ešte, či už nie?
Asi stačí, vyhrá pohodička. 18-1, 26 kdá je pohode. Čau. Čau, čau, čau. Čau, čau, čau.